Seriál Kam na výšku je späť a ja už stojím pred fakultou chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Čakujú na nás rôzne pokusy v laboratóriách, zaujímavé rozhovory i názory študentov, tak poď sa už s nami pozrieť na najlepšiu technickú fakultu na Slovensku. Fakulta chemickej a potravinárskej technológie je jednou zo 7 fakult STU. Môžem povedať, že je to úspešná fakulta. Je plná mladých, ambicióznych ľudí, ktorí už niečo dokázali. My medzi našimi absolventmi máme hodne úspešných vedcov, manažérov, dokonca aj politikov. Takže tí, ktorí k nám prídu, určite budú spokojní. Aké študijné programy si tu môžu zvoliť? No samozrejme, študijných programov je veľa. My ich máme v 3 stupňoch, bakalárske, inžinierske a doktorandské študijné programy. Bakalárskych máme 5 riadnych, ale máme aj tzv. Konverzné štúdium. Konverzné štúdium je také, že študent, ktorý sa k nám prihlási a povedzme zistí, že nezvláda tú problematiku toho trojročného riadneho bakalárskeho štúdia, tak sa môže prehlásiť na štvoročné štúdium, kde v prvom roku ho my doučíme tie základné informácie z chémie, matematiky a z fyziky. A aké uplatnenie majú študenti, keď vyštudujú túto školu? No, získajú samozrejme diplom inžiniera, ale nie len inžiniera, ale teraz aj euro inžiniera, euro bakalára. To znamená, s našim diplomom sa môžu dostať prakticky hoci kde do sveta. No a my tu už robíme nejaký výskum, prosím ťa povedz mi, že čo sa deje v týchto akváriách? Konkrétne sa v nich ešte nedeje nič, ale bude sa tam diať. Kultujeme tu sasanky, ale taký druh, taký invazívnejší, ktorý dokáže prežiť skutočne veľa. A v poslednej dobe veľký problém nanoplasty v prostredí, čo nedokážeme ešte ani odstrániť a ani nejako zistiť. A my hľadáme práve spôsob na to, aby sme to dokázali zistiť, poprípade odstrániť, alebo ich vplyv na životné prostredie. Odporúčil by si už ako štvrták túto školu maturantom? Určite áno, ale treba myslieť na to, že treba mať pevné nervy, ale zároveň, keď majú víziu alebo nejakú vidinu, tak je to asi to najlepšie. Som vedúcim oddelenia environmentálneho inžinierstva. Toto oddelenie má skoro 30-ročnú tradíciu a zaoberá sa dlhodobo najmä procesmi a technológiami ochrany životného prostredia. Čiže tu sa študenti zaoberajú aj kvalitou pitnej vody. Máme na Slovensku dobrú vodu, alebo teda aj v Bratislave? Slovensko nemá ropu, nemá železo, nemá minerály, nemá horniny. Slovensko má jednu veľmi dôležitú nerastnú surovinu, ktorú ešte určite v budúcnosti oceníme, a to je obrovské množstvo kvalitnej vody. Ahoj, ty si koľka tak? Ahoj, som druhák na chemickej. Fakt. Aké bolo tvoje skúškové? Vieš čo, skoro úspešne. Ne, ale... Čo to znamená? Jeden predmet prenášam do leta, si ho spravím, ale je výborné inak. Aký je tvoj obľúbený predmet? Asi organická chémia. Keďže je to chemická škola, išiel som sa kvôli chémii, takže to ma baví najviac. A čo budeš, keď doštuduješ? Alebo čo dúfaš, že budeš? No, uvidím, ale asi chcel by som sa venovať buď nejakému odpadovému inžinierstvu alebo niečomu takému, čo je v tejto dobe veľmi perspektívne. Nachádzame sa v učebni biochemického inžinierstva a povedz si tam niečo bližšie o tom. Dobre, takže chemické inžinierstvo. My chemickí inžinieri vlastne navrhujeme chemické výroby. Vyrábame všetko. Vyrábame od hliníka cez bioetanol, farmaceutika až po cement a hliník a podobné veci. A našou úlohou je vlastne navrhnúť chemickú výrobu alebo celý proces chemickej výroby tak, aby bežal ako hodinky. To znamená, že musí bežať bezpečne a s minimálnym dopadom na chemické, na životné prostredie. No ahojte, vy tu tak pracne študujete, čo konkrétne? Tak práve teraz si opakujeme organickú chémiu 2, ktorá nám tento semester práve začala. A mávame každý týždeň písomky, tak musíme sa pripravovať. A ako ste zvládli skúškové? Tak kolektívne povedať. Tak myslím si, že sme ho zvládli dobre. Ťažké predmety máme. Občas nejaký sme vynechali. Do leta si radšej nechali. Ale tak myslím si, že čo sme tu, tak fajn sme to pozvládali. Všetky nadväzujúce predmety máme. My ideme práve modifikovať povrch dreva. A ako to teda bude vyzerať? Ukážte nám to. No bude to vyzerať tak, že tento kúsok dreva, túto našu vzorku vložíme do plazmového výboja, s čím spôsobíme fyzikálno-chemické zmeny na jeho povrchu, ktoré nie sú viditeľné, ale sú merateľné. Čím zaujímavým sa zaoberá biotechnológia? Takže vlastne biotechnológia sa zaoberá vlastne využitím mikroorganizmov, ktoré sú bežne akože dostupné v prírode na výrobu nejakých
priemyselne zaujímavých látok, či už sú to lieky, nejaké proteíny, nejaké enzymy, keď nejakí ľudia majú nejaký nedostatok, alebo taktiež biopalivá, to tiež sa vlastne venujeme v tomto labáku biopalivá. Čiže aj medicíne. Áno, medicína napríklad vývoj nových prostriedkov na zlepšenie výroby nejakých liekov. Ahoj, môžeš nám predstaviť, čo vlastne je konkrétne toto? Týmto procesom simulujeme riadenie cestnej premávky. Ide o to, že v oblasti riadenia premávky je v súčasnosti obrovskou výzvou nehodovosť, ktorú sa snažíme odstrániť. Úlohou študentov je navrhnúť riadiaci algoritmus, ktorý svojím spôsobom nahrádza ľudského vodiča. Ten algoritmus je nahratý v jednotke Arduino. Tá je vlastne mozgom alebo pohonom takého nášho robotického autíčka. Čiže na základe toho, ako ďaleko je od nás autíčko, tak veľmi pridáme motory, aby sme udržali vzdialenosť, ktorú chceme. Kde sa teraz nachádzame? Takže nachádzame sa na oddelení poligrafie a aplikovanej fotochémie, teda konkrétne v laboratóriu materiálovej tlače. A čo sa tu študenti učia? Takže na našom oddelení sa študenti učia v podstate všetko, čo sa týka tlače, znamená, či už je to od nejakej predtlačovej prípravy až po tlačové technológie. A v podstate jedno z tých užších zameraní je v podstate tzv. Tlačená elektronika, to znamená využitie tlačových, konvenčných tlačových technológií na nanašanie nejakých funkčných vrstiev a potom zhotovovanie nejakých elektronických súčiastok. Toto konkrétne zariadenie je zaujímavé tým, že je v podstate unikátne, jediné na svete a je určené na testovanie konzervačných technológií na báze vody. Všetci vieme veľmi dobre, čo sa stane s knihou, ak ju vložíme do vody. Môžete sa pozrieť za seba, tam je takáto jedna kniha, ktorá bola ponorená vo vode a vysušená, čiže ona sa zničí. My sme prišli na to, ako použiť vodu ako dobré médium, bez toho, aby sme knihu zničili. Čiže oproti ostatným klasickým technológiám je netoxická, je to dobré rozpúšťadlo, je kompatibilná s tými deacidifikačnými látkami alebo konzervačnými látkami. No a od myšlienky v podstate prišlo až k takémuto nápadu a je to náš deacidifikačný robot, patentovaný. Dúfame, že sa ti toto video páčilo a v tvojom výbere kanavíšku sme ti aspoň trochu pomohli a určite nám daj koment, share, odber, like, všetko.